Ani moja mama už nepoužíva fén. Odkedy ho používam, všetko je oveľa jednoduchšie. Na rozdiel od môjho starého fénu, ktorý mi vždy zanechával vlasy roztrapatené a krivé, je skvelý na umývanie tváre alebo na domáce práce. Je neuveriteľne elastický a hodí sa na všetky tvary hlavy. Vnútorná aj vonkajšia vrstva sú vyrobené z mäkkého koralového flísu, takže sa nežmolkuje ani nestrapká a čo je najdôležitejšie, je super savý. Pozrite sa na moje vlasy, okamžite šnú. A sú neuveriteľne mäkké, táto vec je taká užitočná. Už nikdy nepotrebujem fén. Netreba ho žmýkať ani držať, stačí si ho nasadiť, super jednoduchý, vôbec vám nebude prekážať v každodennom živote. Je neuveriteľne elastický, má počívku z koralového flísu, nežmolkuje, nelíni sa a je super savý. Vlasy šnú za 10 až 20 minút a je k vlasom veľmi šetrný. Už nikdy nepotrebujem fén. Tento uterák na vlasy je super praktický, sušenie vlasov s ním vám zabezpečí celodenný pocit pohodlia a uvoľnenia. Je veľmi mäkký a hodí sa na všetky tvary hlavy. Je vyrobený z koralového rúna, takže nepúšťa vlákna, navyše je neuveriteľne savý a rýchlošné. Jeho veľkosť perfektne padne na všetky tvary hlavy. Vnútorná aj vonkajšia strana sú vyrobené z koralového rúna, nepúšťa vlákna ani žmolky. A čo je najdôležitejšie, je super savý. Pozrite sa, moje vlasy uschli za pár minút a sú hodvábne hladké, je to naozaj úžasné. Dámy, tento fén na vlasy, ktorý sa nezamotá, je konečne tu. Je také pohodlné ho použiť na sušenie vlasov po umytí.